Sprísňujú sa podmienky pre lyžiarske strediska, Flex Kings s Rytmusom repujú pri stáde oviec a Strapov neúspešný útek z koncentračného tábora je odkazom aj pre súčasné generácie. Tretiu adventnú nedeľu máme za sebou a onedlho sú tu Vianoce. Tie však zrejme nebudú také ako vždy. Vítam ťa pri dnešných Fresh News. Kúp si Jägermeistera v troch dizajnových krabičkách a rozsvieť každú vianočnú party s limitovanou edíciou, ktorá v noci žiari. Začíname aktuálnou témou. Počas vianočných sviatkov bude musieť vláda sprísniť opatrenia. Vláda dnes od 13. rokovala o opatreniach počas blížiacich sa sviatkov. Minister zdravotníctva Marek Krajčí na úvod tlačovej konferencie informoval o tom, že návrh, ktorý priniesol na rokovanie, nebol schválený. No prísnejšie opatrenia napriek tomu začnú platiť od pondelka 21. decembra. Sprísňovanie opatrení sa v sobotu nepáčilo protestujúcim v Bratislave. Na proteste proti pandemickým opatreniam vystupovali poslanci LSNS a ich pozvaní rečníci. Demonstráciu zorganizovali napriek platnému núdzovému stavu a účastníci protestu navyše nedodržiavali rozostupy a zväčša nemali nasadené rúška. Polícia počas akcie zadržala viacero ľudí. Poďme ďalej. Na Donovaloch stáli lyžiari v dlhých radoch. Napriek tomu, že odborníci upozorňujú na výrazné zhoršenie pandemickej situácie, ľudia na Donovaloch na nutné zníženie sociálneho kontaktu cez víkend vôbec nedbali. Na Facebooku politickej strany Sme rodina administrátor pridal jednu fotografiu, podľa ktorej vraj ľudia dodržiavali rozostupy. Záber však z neznámeho dôvodu krátko na to odstránil. Podmienky pre lyžiarske strediská sa sprísňujú už od dnes. Návštevníci budú musieť mať negatívny test na koronavírus, nie starší ako 72 hodín a podmienky sa sprísnili aj pre hotely, vleky a lanovky. Prejdeme k hudobným novinkám. Jeden z najvýraznejších mladých reperov vydáva svoj debutový projekt s názvom Stokár. Frajer Flex King plní sľub a vydáva debutový album, ktorý je plný zvučných mien ako napríklad Rytmus, Radikal, Dame či Pilsi. Svetlo sveta uzrie tesne pred Vianocami. Na albume s Flex Kingom rapuje aj Rytmus pri stáde oviec. Rytmus sa nedávno po publikácii reklamy pre značku predávajúcu elektrické zubné kefky dostal pod palbu kritiky. V novinke s názvom Nehehe Rytmus upozorňuje, že v minulosti mal podobných reklam viacero a verejnosti ani nenapadlo, aby spustila takú vlnu kritiky. Samotná skladba však nevznikla s účelom vysvetľovať Slovákom svoje kroky, skôr sa pobaviť na tých, ktorým reperi zvyknú hovoriť ovce. Aj preto je vizuál od Dumping Zone plný farmárskych zvierat. Ide o voľné pokračovanie prvej spolupráce s názvom Rakety jak pizza, čomu nasvedčuje téma aj hláška v refréne. Nový videoklip priniesla aj spevácko-reperská dvojica Momo a Tina. Tina sa vracia po niekoľkoročnej odmlke k hudobnej tvorbe. Interpretku už mohli skalní fanúšikovia počuť na Momovom albume Extras, teraz už však môžu aj vidieť, keďže dvojica vydáva spoločný videoklip, o ktorý sa postaral známy režisér Michal Romeo Dvořák. Keď moje srdce niečo zamerá, vidíš klopať môj úpec na dvera, nám vysvetli, čo to znamená. Extras bude podľa slov rapera v porovnaní s predošlými projektmi pokojnejší. Momo pre Refresher prezradil, že je vždy autentický. Aj preto sa so mňou ťahali battle veci, keď som si to išiel v živote, tak som ich písal. Nikdy som sa nehral na to, že mi je na v živote a budem písať vyrovnané veci a robiť sa chutný a ani opačne. Strapo prichádza s novinkou s názvom Správa. Ide o skladbu, ktorá je sprievodným singlom k rovnomennému filmu o dvoch slovenských židoch, ktorým sa podarilo utiecť z Osviečimu a celému svetu vyrozprávať, čo sa v pracovných táboroch skutočne dialo. Slovenský reper si zároveň vo videoklipe zahral hlavnú úlohu v alternatívnej dejovej línii. Pôvodne dostal možnosť zahrať si aj v samotnom filme, tu však musel odmietnúť. Otec mi hovoril, aby som nehasil to, čo ma nepali. Žil v inej dobe, v dobe de nevadí, keď zdavom neladíš a to je teraz už problém. Poďme ďalej. Nová Cvernovka si pripravila nový hudobný formát, vďaka ktorému spoznáš tvorbu lokálnych DJ-ov. Nová Cvernovka je unikátna budova s rôznymi zákutiami. Organizátori populárnej akcie Nočná sa preto rozhodli oživiť ich netradičnou sériou videí s názvom Intervencia. To je taký crossover medzi predstavovaním jednotlivých priestorov a nejakého hudobného formátu, ktorý sme vlastne vždy chceli urobiť, čiže vlastne živé vystúpenia buď z ateliérov alebo nejakých iných zaujímavých miest v rámci tejto budovy. V rámci pilotu pôjdu von 3 sety plus afterparty. V
piatok 11. decembra na YouTube kanáli Novej Cvernovky odpremierovala prvá časť, ktorej sa predstavili Ema Binder, Vincenzo a Makatu. Nová Cvernovka si okrem intervencie pre svojich fanúšikov pripravila aj ďalší zaujímavý program. A čaká nás jeden veľmi pekný vianočný stream 14.12., o ktorý sa postará ensemble Spectrum a budú hrať od Mauricia Kagela Die Stücke der Windrose, čo je vlastne klasická súčasná hudba. Celý program si môžeš pozrieť na stránke novacvernovka.eu. Na záver si na našom YouTube kanáli môžeš pozrieť nový rozhovor s MMA zápasníkom Jozefom Wittnerom. Tu je krátka ukážka. Čo si spravil také, že najhoršie? No tak ty si s tým začal. V škole. Čo si vyparatil? V škole? Tak sme spalili napríklad triednu knihu. Sme mali zlé známky a už fakt sme to nedávali, tak sme sa dohodli a tak sme spalili. Tak takýto hostím si sa my voláme, dámy a pani. Ste na konci Fresh News a ja som rada, že ste ich dopozerali. Dúfam, že ste si nezabudli otvoriť všetky políčka na vašom adventnom kalendári, pretože Vánoce, Vánoce přicházejí. Som to zabudla. A spívejte, přátelé, protože Vánoce, Vánoce přicházejí.